Dnešný rýchly trik s Bobím je naozaj praktický a používa ho drvivá väčšina psíčkarov na dennej báze. Jedná sa o odkladačku, alebo tiež teda sa to dá nazvať udržanie pozície vlahu. Bobby, ideme na to. Najskôr si dám psa do lahu. Bobby, lahni. Za toho musím vždy odmeniť. Keby som neodmenil, tak mi prestane líhať. A následne za tým, keď mi poruší pozíciu, zoberem si do ruky iba maškrtu a len pomocou gesta psa vrátim naspäť, ale maškrtu mu nedám. Doslova ju teatrálne schovám za chrba. Ako náhle vydrží pár sekúnd čakať, dostane odmenu iba za to, že leží. V prípade, že mi tento prvý krok ide pekne, to znamená, že už som pri psíkovi a krásne leží, funguje mi to, môžem prejsť na ďalší krok a ďalším krokom je, že sa postavím, kúsok ustúpim dozadu a vždy, keď pes zostáva ležať, vraciam sa k nemu a odmeňujem ho. Postupne naťahujem čas medzi jednotlivými pamlskami alebo napraveniami, môžem ísť ešte ďalej, v podstate koľkokoľvek, hýbať sa zo strany na stranu. Vždy, keď Bobby pekne zostáva ležať, v intervaloch mu dávam maškrtu. A to je celé.